Údolie Čierneho Hrona sa prebúdza do ďalšieho slnečného dňa. Obec Čierny Balog leží v srdci Slovenska, približne 10 kilometrov južne od okresného mesta Brezno. Je zložená z pôvodne 13 drevorubačských osád a jej vyše 5000 obyvateľov ju preto prezýva ako Spojené štáty balocké. Ťažba a spracovanie dreva patrilo od nepamäti k hlavným zdrojom obživy obyvateľov slovenských hôr. A toto platí aj pre údolie riečky Čierny Hron. Kým v počiatkoch ťažby sa na zvážanie drevnej hmoty z údolí využívali vodné toky, s rastúcim záujmom o kvalitné drevo z okolia Čierneho Balogu sa čoraz aktuálnejšou stávala myšlienka výstavby lesnej železnice. Podobne to bolo v mnohých iných častiach Slovenska, keď na prelome 19. a 20. storočia začali vznikať lesné železnice slúžiace na zvážanie dreva k pílam a ľudským obydliam. Postupne ich na území Slovenska vzniklo vyše 70. Železnička v údolí Čierneho Hrona mala vďaka usilovnej práci dobrovoľníkov šťastie a prežila masívne rušenie lesných železničiek v 70. a 80. rokoch 20. storočia. Vtedy vďaka rozmáhajúcej sa automobilovej doprave začali byť lesné železnice na pokraji záujmu. Dnes patrí k hlavným turistickým atrakciám v regióne a je vyhľadávaná nielen návštevníkmi zo Slovenska, ale aj zo zahraničia. Vítame vás na Čiernohronskej železnici. Či sa za návštevou Čiernohronskej železnice vyberiete autom alebo vlakom, do prvého kontaktu s koľajničkami s rozchodom 760 mm prídete vo Chvatimechu. Práve vo Chvatimechu sa bezprostredne pri ceste prvej triedy číslo 66 nachádza priestranné parkovisko s nástupišťom, odkiaľ môžete vo vašej ceste do údolia Čierneho Hrona pokračovať historickým vláčikom. Ten má o niekoľko desiatok metrov ďalej zastávku vzdialenú len pár krokov chôdze od železničnej zastávky Veľkej železnice, kam vás dopravia pravidelné vlaky z Banskej Bystrice a Margecian, ale aj priame vlaky z Bratislavy a Košíc. Nech sa páči, nastúpte a poďte si s nami užiť pomalú jazdu v historickom parnom vláčiku. Už po chvíľke jazdy vláčikom si vašu pozornosť získajú kone z ranča Čierny Hron, ležiaceho priamo pri trati Čiernohronskej železnice. Ak si prvú zastávku v údolí Čierneho Hrona urobíte práve na tomto mieste, na koňoch si budete môcť aj zajazdiť, alebo si zblízka pozrieť iné domáce zvieratá a ich spôsob spolužitia s ľuďmi v minulosti. Kone boli nenahraditeľnými pomocníkmi obyvateľov údolia Čierneho Hrona aj pri takých každodenných aktivitách, akými bolo zvážanie dreva z hustých lesov. Dopyt po drevnej hmote z tunajších lesov rástol, až tradičné metódy zvážania dreva splavovaním prestali postačovať po stránke prepraveného objemu, ale aj spoľahlivosti. Tento stav bol v roku 1898 podnetom pre Ministerstvo poľnohospodárstva v Budapešti, ktoré nariadilo riaditeľovi štátnych lesov v Banskej Bystrici vypracovať ekonomické zdôvodnenie výstavby lesnej železnice v údolí Čierneho Hrona. Stavba hlavného úseku z Hronca na Čierny Blh, ako sa vtedy nazýval Čierny Balog, dlhého 10,4 km začala v roku 1908. Pravidelná prevádzka sa na prvom úseku lesnej železnice začala v nasledujúcom roku. Ďalšie vetvy Čiernohronskej železnice sa stavali postupne aj s pomocou vojnových zajacov z Prvej svetovej vojny a viedli do väčšiny dolín povodia Čierneho Hrona. Ich celková dĺžka dosiahla takmer 132 km. V dobe najväčšej slávy zabezpečovalo dopravu vlakov až 7 parných rušňov a napríklad v rokoch 1953 až 55 sa lesnou železnicou prepravilo až 300 000 m³ dreva. Okrem dreva prepravovala železnica aj obyvateľov údolia Čierneho Hrona. Dnes je vďaka úsiliu dobrovoľníkov zrekonštruovaných približne 20 kilometrov tratí, na ktorých je zabezpečovaná osobná doprava pre turistov a návštevníkov regiónu. Ako prvý znovu otvorený úsek sa v roku 1992 do histórie železničky zapísal úsek železničnej trate z Čierneho Balogu do Vidrovskej doliny.
V roku 1993 sa dobrovoľníkom darí obnoviť prevádzku na viac ako 12 kilometrov dlhom úseku z Čierneho Balogu do Hronca a Chvatimechu. V roku 2012 sa vďaka Fondu cezhraničnej spolupráce Európskej únie otvára ďalší zrekonštruovaný úsek železničnej trate zo stanice v Čiernom Balogu do miestnej časti Dobroč, na ktorom má Čiernohronská železnica ambíciu plniť aj úlohu dopravcu obyvateľov obce, v ktorej to je z dolného konca na ten horný viac ako 10 kilometrov. Krásu tunajšej prírody a sviežosť vzduchu lesov v okolí Čierneho Balogu si môžete vychutnávať aj počas vychádzok. Údolie ponúka mnohé chodníky pre turistov vyhľadávajúcich trasy s ľahkou náročnosťou. Milovníci turistiky môžu podniknúť výlety do okolia všetkých 7 dedín mikroregiónu Čierny Hron po značených miestnych turistických okruhoch. Výlet k meandrom kamenistého potoka, navštíviť jaskyňu mŕtvych netopierov a Bystriansku jaskyňu. O to viac si na svoje prídu milovníci cykloturistiky. Popri trati lesnej železnice z Chvatimechu cez Čierny Balog až do Vidrovskej doliny vedie komunikácia, na ktorej je vo veľkej časti vylúčená automobilová doprava, a tak ponúka cyklistom pôžitok z ničím nerušeného kontaktu s prírodou. Pomyselnou čerešničkou na torte je približne 25 km dlhá kamenistá dolina. Touto dolinou viedla v minulosti jedna z vetiev železnice až do obce Sihla, ležiacej v nadmorskej výške viac ako 1000 metrov nad morom. Teleso trate železničky vo forme násypov, zárezov či mostov ponad kamenistý potok, tečúci dolinou, je dodnes viditeľné a obdivovať ho možno počas jazdy na bicykli po vyasfaltovanej ceste tiahnúcou sa po celej dĺžke doliny, z ktorej je taktiež vylúčená automobilová doprava. Jedno z nepochybne zaujímavých zastavení počas cyklotúry kamenistou dolinou je Tajh Hrončok, vodná nádrž vybudovaná podľa plánov Jozefa Pausingera v roku 1881. Účelom tohto vodného diela bolo zachytávanie vody potrebnej k splavovaniu dreva z doliny ešte pred vybudovaním železničnej trate na zvážanie dreva. K cyklotúram si môžete v Čiernom Balogu zapožičať bicykle. Po 12 kilometroch pomalej jazdy vláčikom sa dostávame do Čierneho Balogu, domova Čiernohronskej železnice. Odtiaľ sa dá pokračovať na Dobroč, miestnej časti obce Čierny Balog, kde bola trať železničky znovu otvorená v roku 2012. Z Čierneho Balogu je ďalšou vetvou železničnej trate možné pokračovať do Vidrovskej doliny. Historický vláčik vás dovezie až k vstupnej bráne rozľahlého lesníckeho skanzenu. Skanzenom sa môžete nechať unášať viac ako 3 km dlhým náučným chodníkom, ktorý vás viac ako na 60 zastávkach zasvetí do tajomstiev z histórie lesníctva, významu pestovania ochrany lesa a práce lesníkov. Všetky zastávky obsahujú reálne trojrozmerné exponáty s informačnými tabuľami v slovenskom a anglickom jazyku. Oboznámiť sa môžete s postupmi a mechanizmami využívanými pri ťažbe dreva zo vzdialenejšej, ale aj bližšej histórie, navštíviť horáreň s múzeom či prírodný amfiteáter, ktorý sa pravidelne stáva dejiskom festivalu country hudby a taktiež iných vystúpení či slávností. Lesnícky skanzen je otvorený celoročne. Lesná železnica sa zapísala i do dejín Slovenského národného povstania v roku 1944, keď zabezpečovala pre partizánov dovoz proviantu a munície do hôr. Významným spôsobom prispela k skutočnosti, že Nemci Čierny Balog nikdy nedobili.
Ak budete mať šťastie, počas osláv výročia Slovenského národného povstania sa môžete v okolí lesnej železničky stretnúť aj s partizánmi a aspoň na krátku chvíľu sa preniesť do čias, keď táto železnička zohrávala svoju dôležitú úlohu v bojoch druhej svetovej vojny. Ak si hovoríte, že to všetko, čo údolí Čierneho Hrona a okolie ponúkajú svojim návštevníkom, sa nedá stihnúť počas jedného dňa, neprekáža to. K dispozícii sú rôzne možnosti ubytovania, od ubytovania v súkromí, cez chalupy až po hotely v nedalekom Brezne. Využiť môžete aj mnohé reštaurácie a salaše, ktoré návštevníkom ponúkajú slovenské špeciality, brinzové halušky so slaninkou, pyrohy, oštiepky a mnoho ďalších lahôdok z mlieka, syru a brinze, od dovečiek pasúcich sa na pastvinách Horehronia vám pripravia aj na salaši z Bojská, ktorý sa nachádza v Národnom parku Muránska planina. Zbojnícky dvor ponúka aj netradičné ubytovanie na skutočnom salaši, kde budete usínať a prebúdzať sa s bečiacimi ovečkami, ale aj rdžaním koní a brechotom salašníckych psov. Spoločne s bačom a valachmi sa môžete zúčastniť starostlivosti o ovečky a tiež iné zvieratá, alebo pri výrobe syra a oštiepkov. Len niekoľko krokov od salaša z Bojská sa nachádza ďalší technický unikát, a to národná kultúrna pamiatka, ozubnicová železničná trať normálneho rozchodu z Pohronskej Polhorice z Bojská do Tisovca. Železničná trať, na ktorej bola prevádzka otvorená 3. novembra 1896, má najväčšie stúpanie až 50 promile, to znamená 5-metrové prevýšenie na 100-metrovej vzdialenosti. Táto ozubnicová železničná trať je v celoeurópskom meradle unikátna tým, že prevádzku na trati zabezpečovali parné rušne, ktoré sa pri jazde v najstrmších úsekoch opierali o aptovú ozubnicu umiestnenú medzi koľajami. Od leta 2014 je obnovená prevádzka historických vlakov aj s autentickým parným rušňom a dobovými osobnými vozňami, a to z Pohronskej Polhory cez Bojská až do Tisovca. Sezóna na Čiernohronskej železnici sa každoročne otvára 1. mája a trvá až do konca septembra. V tomto období premávajú vlaky lesnej železnice na trasách Čierny Balok Chvadimech, Čierny Balok Vidrovo a Čierny Balok Dobroč denne podľa cestovného poriadku, ktorý je uverejnený na stránkach www.chz.sk. Prevádzka je zabezpečovaná historickými osobnými vozňami, ktoré sú ťahané motorovými alebo parnými historickými rušňami. Čiernohronská železnica poskytuje záujemcom taktiež možnosť absolvovať kurz letnej školy parného rušňovodiča a vyskúšať si prácu na parnom rušni na vlastnej koži. Tento zážitok môžete takisto ako samotnú jazdu vláčikom venovať svojim blízkym formou darčekového poukazu, ktorý si môžete objednať na www.chz.sk. Lesná železnička má svoje neopísateľné čaro aj počas zimy. Mikulášska či silvestrovská jazda sa v údolí Čierneho Hrona stáva vyhľadávanou atrakciou. Vôňu vareného vínka a horiaceho uhlia v peci parného rušňa vám obrazom priblížiť nemôžeme. O tom, že parný vláčik prechádzajúci zasneženým údolím je priam ako vystrihnutý z rozprávky, nech sú dôkazom aj tieto zábery. Na objednávku je možné vlaky vypraviť nie len počas hlavnej sezóny, ale aj počas celého roka.
Ako sme už spomínali v našom krátkom filme o Čiernohronskej železnici, na území Slovenska bolo v minulosti mnoho podobných lesných železníc, ktoré slúžili na zvážanie dreva z hôr k ľudským obydliam a pílam. Na prelome 70. a 80. rokov 20. storočia nastal rýchly rozvoj automobilovej dopravy a drevo sa postupne začínalo nakladať na nákladné autá. Zvážanie dreva lesnými železnicami sa stávalo neefektívnym a tak vláda Slovenskej socialistickej republiky rozhodla o rušení a demontáži lesných železníc na území Slovenska. Ak Čiernohronská železnica mala nasledovať osud ostatných lesných železníc, mala byť celá do roku 1985 zlikvidovaná. 31. decembra 1982 bola definitívne zastavená prevádzka na posledných úsekoch tratí Čiernohronskej železnice, v tých časoch už poslednej lesnej železnice na Slovensku. Všetko zariadenie, koľajnice, rušne a vozne boli určené na zošrotovanie. Za záchranu tejto pamiatky možno ďakovať iba nadšeniu a osobnej odvahe tých, ktorí sa dokázali postaviť proti nezmyselnému byrokratickému rozhodnutiu vtedajšej strany a vlády a ktorí začali dlhý boj o zachovanie železničky. Slávnostným, dlho očakávaným dňom obnovenia prevádzky Čiernohronskej železnice sa stal 1. máj roku 1992. Poprvý raz vtedy vyšiel vynovený parný vláčik pre turistov po opravenej trati z Čierneho Balogu do Vidrovskej doliny. O rok neskôr už premával po celom hlavnom úseku z Čierneho Balogu do Hronca a verme, že Čiernohronská železnica sa tak natrvalo vrátila do srdca slovenských hôr. Personál Čiernohronskej železnice sa teší na vašu návštevu v srdci Slovenska, na železničke, ktorá sa oprávnene stala atrakciou vyhľadávanou turistami, a to nielen zo Slovenska, ale aj z Európy a zo sveta. Vašou návštevou podporíte nielen dlhoročné úsilie dobrovoľníkov pracujúcich na znovu obnovení prevádzky na lesnej železničke, ale aj rozvoj cestovného ruchu v srdci slovenských hôr a v neposlednom rade tak zdáte hold šikovnosti staviteľov lesných železníc, ktorí takéto unikátne dielo v náročnom horskom teréne dokázali postaviť pred viac ako 100 rokmi. S pozdravom, nech to paratlačí, sa tešíme na stretnutie s vami v údolí Čierneho Hrona. Dovidenia.